z hry Rebels na v tomto videu to dať 5 win streak. No 5 win streak by som chcel dať vám 2, dal som ho 60, no veľa sa toho stalo v skrine. No zmenil som si na Duck Gamer meno. A to je všetko. No tak, ideme do hry. Ježiši, ľudia, to sa tak dlho načítava. A keď je to len 10 sekúnd, ale mne to príde dlhšie. Však dogs, nesplash, dogs, ani arena, dogs, yes. O, ľudia, neviem, či som veľmi dobrý, ale proti nám idú vysoké levely docela. Aha, môj teammate ide snajpu, ale ja mám lepšie, teda čo, no. Ľudia, to je nie dobré. Autoshoot. Tak. GG. Tak. Toto by som mohol byť. To ako? Jak by tu nebol? Kamo, autoshoot. Jasné, ja mám buknutú klávesnicu, nejde ani písať. Tak, dobre, 2v2, yes, sir. Tak. Kamo, autoshoot. Dobre, 1-2 sa dostalo. Okej, to je rýb. To nie! Ja som čo praví. Nie! Hodíš sa na šelky, no. Bože, klávesnica sa mi buguje. Tak, môžeme ísť zase niekde dobre, dochodu sa do hoja. Nie, oni nevedia hrať bez obnúbať. Mne sa zdá, že som ho videl na tejto streche. No tak jak... Dúfam, že týpek vyhrá. A fakt dúfam, že týpek vyhrá. Ježiši, Ježiši, come on, bro. Hey, bro.
Chodzę chory, This is good. To je jedna hra v tomto videu prostě. To je trošku Yes! Oh yeah! Jest, smakuje mało. No takže ja, toto je pre toto video všetko. Dajte mi like, odber, zvonček. A toto je moje prvé editované video, tak nezabudnite na moje nové edity. Tak, čau.